Tak čaute, vás vítam u nového videa a dneska sme s... Janme. Áno, presne tak. A dneska si zahráme Hard Hobby. Takže kto ide prvý? Ty. OK. Tak toto je úplne hard. Však to ani neskáč, more. Aha, tak. No, tak idem. Toto už je trošku ťažšie. Ako to netreba skákať, ale môžeme pre istotu. Tak toto už treba. Ja mám čakať. Môžeme to prehajtiť. Dole to netreba. OK, dobre. Kámo, ja som umrel. Kámo, to čo tu je? Kámo, to čo je za kocka? Neviem, ale tu sú tie spajky, Ó, nie. keby. Ale počkaj, však keď to preskáčeš, tak to ťa nevie. Je tu? OK. Čakám ťa na 7. stage. Jo. No, tak. Typek spadol. Jan, jeho kanál bude dole v popise, takže tak. Dajte mi odber, lebo... Á, Môžem ty si ešte nedal to video na YouTube. Dneska vyšlo pozor! video. Tu je červené pod tebou. Musíš tam skočiť. Jo. OK, čakám ťa. Nič ťažké. Alebo na 10. Dobre. Sus fail. Kamo, ja som zomrel. Kamo, Ideme ešte hard. Prečo nie? ja radšej budem bočiť. Že easy. Že easy. Easy. No, Kamo, ja čakám ťa na 10. Ja to neviem reálne skočiť. Bude error. Takže teraz sme na 2. 7, 8, 9, 10 sú. Teraz sme na 2. Poď. Keď nie som mohol si tam ísť. Kamo. No poď. Zmizni. Vieš prejsť cez mňa. Vieš prejsť cez mňa. Neviem. Dobre, môžeme ísť. Zober si OK, checkpoint. jak checkpoint mám. Dávno. Predtým, jak si... OK, Ty si- tu. Na čo to skáč? Kde mám ísť? Slepý. To keď spadneš tu, tak to musíš ísť... Tak to si kaput. No, Dobre. ja som Poďme. spadol. Nie som najlepší. Sme pokúpaní, preto mám mokré vlasy. Keby niečo. Ja som... Kurňa! Teba nevidno. Tak pôjdem. Dávaj. Padám. Tam, checkpoint. Wow. Nie je tu iná cesta? Nie. To bolo tesné. Dobre, mám pať. Počkaj. Kámo, som rovno zažil. Kámo, tak ty ideš jaké? Bomby. Počkaj, bomby. Tripalovsky. Kámo, kúkaj. Jedem jaké bomby. No môžeme ísť. 360 krát, prečo nie? Ja nie? No. Kámo, ja také tesnotky dávam. Dobre. Môže byť. A ináč... Nič. Čo? No čo je ináč? Čo je ináč? No povedz. Ináč dajte mi odber a samozrejme aj... Presne tak, dajte mi odber. Dajte mne odber a samozrejme Tak dajte to som povedal, že... aj na kanál Mr. Bunny dajte odber. Lebo vážne si to zaslúži. Tam pozor. Pán! Či človek nezná Pán. princíp! Kámo, to je jaké ťažké. Kamo, poď za mnou. No. OK, Stačí ísť poď za rovno. mnou. Teraz poď tu. A teraz tu na rýchlo, tak? A kámo, veď... Ja. Teraz rýchlo Ale veď doprava. kámo, ja som išiel tam. To není moja vina. Vaj. Čakám ťa na 17. Yes!
Kámo, to si robíš v prdele, že tam je. Poď. A tak kámo, ja som nevedel, že tam sa treba skákať. Kámo, kurňas. No, Toto radšej strihni. Ale to nejde. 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 Kámo, to vôbec nejde. Nikdy to... Keď som to dal ja? Tak to dám aj ja. Kámo, to... Čo si to za hru On vymyslel? už nadáva, ty si chcel so mnou, takže presne. Ja som začal nahrávať, len ty si chcel, tak som ťa počkal. A na konci som povedal kúra. Nie, nie som to nepovedal. Povedal som tam presne kúra. Lebo na obed sme mali kúra. Kurča. Si je nuggetky. Však je no. Ale to sa nejde tam preskákať. A to len tam je jeden, ten skok, alebo viac. Ukáž. Tam potom zapnú. OK, bereme kameru. Lebo musím to dať. To je tu Janko. No ukáž mi to, poslúch sa. Zaraz on ide. Tak. Teraz ja ti to len prejdem. Len to prejdem. To bola, ale stále sa nahráva tvoja, toto. To nevadí, to zastriam. Ja nezastriam, to tak nechaj. Tak nechaj všetko. Ja iba krútim kameru. Kamo nekrúť, bude to blbé. No máš to. Blbosť. Jeď. Diky. Kámo, diky úplne. Kamo sa toho nemáš. Čo nemám? Čo nemám? To bude možno po hodinu. To kamo to čo si? Aj, počkaj, mám myslu. Ale to nejde tak. A ty, čo nejde tak? Ja ti to už nebudem dávať. Dal som to. Nie. Neboj, dávam to. Počkaj. Na druhé pokusy. Nie. Skoč. Nie, potrebujem skip stage. Kámo, to vážne nejde. Kámo, je to easy level a už je to hard. Toto je... Čo je za hra? To je autobus. Chápete? Vy... To asi... Zdal som to. A ja nie. Čakám sa na 20. Kámo, ja ešte nie som ani na 17, nie že... Ja toto neviem skočiť, kámo, pozri sa. To nejde, kámo. Zdal som to. Dobre, takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a